Milí diváci, vítam vás pri sledovaní nášho prvého októbrového magazínu. Tešiť sa môžete na zaujímavé reportáže, ktoré sme si pre vás aj dnes pripravili. Prajem vám príjemné sledovanie. V centre mesta oslavovali vojaci svoje výročie. Dobrovoľní rožňavskí hasiči dostali novú techniku. Prijímatelia sociálnych služieb z celého kraja súťažili v tanci. Naše mesto obsadili vojaci. Námestie sa zmenilo na centrum bojovej techniky. Padali výstrely a zo strážnej veže sa šíril dym. Nešlo však o žiadnu vojnovú katastrofu. Vojaci oslavovali svoje výročie, a to priamo v centre námestia. Na námestí sa zišli stovky ľudí, ktorí si slávnostné defilé chceli pozrieť na vlastné oči. A veru, skutočne sa bolo na čo pozerať. Významný deň je pre útvar, a nie len pre útvar praporov radiačnej chemickej biologickej ochrany, ale pre celé ozbrojené sily. Chemické vojsko je pevnou súčasťou každých ozbrojených síl. A práve naše mesto je unikátne v tom, že v ňom ako v jedinom na Slovensku sídli chemické vojsko. Počas slávnostného výročia dovolili vojaci verejnosti nazrieť do ich práce. Daní automobiltransportný kolesový obmienný aligátor PKRKBO. Je to špeciálny moderný prieskumný komplex, ktorý slúži na detekciu radiačných, chemických a biologických látok. Počas tého výročia chemického vojska sme pripravili množstvo ukážok jak statických našej techniky a vybavenia, ktoré používame pri našich zásahoch. Takisto je tu pripravená aj dynamická ukážka zásahu pri kontaminácii jak dekontaminačným vozidlom, tak potom aj prieskumným vozidlom, vyprosťovanie ranených, takže naši zdravotiaci. Zároveň je pripravená ukážka boja zblízka s takou malou chemickou zápletkou. Takže je to, dá sa povedať, deň chemických prekvapení. Z tohoto dňa mali najväčšiu radosť deti. Tie s údivom obdivovali nielen vojenskú techniku, ale aj vojakov samotných a vyskúšali si všetko, čo mohli. Som rád, že prišlo toľko ľudí a hlavne maličkých detičiek, ktorí sa môžu pozrieť techniku a užiť si tento krásny deň. Medzi vojakmi sme zahliadli aj poslanca mestského zastupiteľstva pána Michala Drengubiaka, ktorého sme sa opýtali na to, ktorú funkciu si váži viac. Funkciu poslanca alebo vojaka? Veľmi dobrá otázka. Moja odpoveď bude jednoduchá. Hrdý som rovnako aj na jedno, aj na druhé. A to z toho dôvodu, že aj jedna, aj druhá úloha, respektíve poslanie, je veľmi podobné. Kým v prvom prípade ako vojak mám za úlohu chrániť obyvateľov Slovenska a pomáhať im, v prípade druhej týchto obyvateľov zastupujem a hájim ich záujmy, čiže v mojom prípade sa to nedá oddeliť a som veľmi hrdý aj na to, že som príslušníkom ozbrojených síl Slovenskej republiky, konkrétne práporu radiačnej, chemickej a biologickej ochrany v Rožňave, ale zároveň som veľmi hrdý aj na to, že môžem pomáhať a svojim kúskom prispieť k tomu, aby sme sa v našom meste, v meste Rožňava, mali lepšie. Pocity nám všetkým určite vylepšil aj tento krásny deň. Oslavy však trvali až 3 dni. Pred oficiálnou slávnosťou v centre mesta vojaci zorganizovali vatru pri pamätníku Jána Pavla II., kde sa zišli stovky ľudí. Aj týmto gestom nám vojaci ukázali, že sú súčasťou nášho mesta a stoja pri nás tak v nešťastiach, ako sú povodne, ako aj v časoch radostných, ako bolo toto krásne výročie.
Dôvod na radosť majú aj naši dobrovoľní hasiči. Dostali úplne novú techniku, a teda hasičské auto Iveco Daily. Ku slávnostnému odovzdaniu došlo na námestí Baníkov. Pozrite sa teraz spolu s nami, ako sa hasiči novej technike tešili. Dobrovoľní hasiči sídlia v každom meste či obci na Slovensku a výnimkou nie je ani Rožňava. Práve dobrovoľníci sú veľmi nápomocní profesionálnym hasičom a technika, s ktorou chodili na výjazdy doteraz, bola už zastaralá. S tými starými vozidlami, ktoré boli vo výbave, už sa jednoducho hasiť nedá. Takže sme radi, že dneska sme mohli odovzdať tieto prvozásahové vozidlá. Z nových aut sa vrátane Rožňavy tešilo 6 dobrovoľných hasičských zborov z celého Rožňavského okresu. Ide o celoslovenský projekt, v ktorom sa ešte bude určite pokračovať. V tomto projekte budeme pokračovať zhruba ešte okolo 600 dobrovoľných hasičských zborov, čiže 600 obcí na rámci Slovenska dostane takéto Iveco Daily prvozásahové vozidlo, ktoré má jednak čerpadlo, ale má aj nádrž. Všetky autá v centre mesta aj slávnostne pokrstili. Radosť bola neopísateľná. Rožňavský zbor bol jeden z tých, ktorý to Iveco stále chcel. Viem, že svojho času sme tu dávali staršie použité vozidlo z hasičského záchranného zboru, ktoré nám veľmi radi vrátili a dneska dostávajú novú techniku. Som úplne šťastný z toho, že už máme novú techniku a tá technika určite veľmi dobre poslúži našim dobrovoľným hasičom. A som rád, že som tú starú techniku im poslal naspäť a neprijal som. Takže tento krok pomohlo to aj, že aj mesto Rožňava dostalo nové Iveco Daily. Ja bol na turnu, pán starosta. Už sa to začína, už sa tešia naši hasiči, takže si myslím, že teraz pustia tú svoju radosť naplno pre všetkých občanov. Dobrovoľní hasiči sú v mestách i obciach veľmi potrební. Častokrát sú prví na mieste nešťastia a snažia sa pomáhať pri záchrane majetku či zdravia, za čo im patrí obrovská vďaka. Dobrovoľní hasiči sú v každej jednej obci, kde poskytujú tú prvú pomoc. Vieme, že tý príklad dám zase z Rožňavy, by mali ísť do nejakej obce okolo, tak ten dojazd je dosť dlhý. Ale tí dobrovoľní v tej obci sú hneď. Dobrovoľní hasiči aj pri organizáciách takého jarmoku, ako tu boli, boli veľmi nápomocní, za čo im aj touto cestou ďakujem. Keď je taká rozsiahla katastrofa, určite pomáhajú, všade sa zapájajú. Tancuj srdcom. Takýto bol názov podujatia, ktoré sa konalo v spoločenskej sále mestského úradu. Išlo o krajskú tanečnú súťaž pre prijímateľov sociálnych služieb, ktorú organizovala Rožňavská Jasanima. Celé podujatie ste mohli naživo sledovať aj prostredníctvom nášho YouTube kanála. Tretí ročník krajskej tanečnej súťaže pre prijímateľov sociálnych služieb slávnostne otvorila riaditeľka Domova sociálnych služieb Jasanima, pani Beata Šlosárová. Účastní ste všetci vy, ktorí ste prijali pozvanie na tretí ročník tanečnej súťaže venovanej prijímateľom sociálnych služieb Košického samosprávneho kraja. Súťaže sa zúčastnilo 13 zariadení z celého Košického kraja a samozrejme nechýbali ani súťažiaci z Rožňavy. Sú tu prijímatelia z celého kraja, od Rožňavy až po Michalovce. Celým programom nás sprevádzal skvelý zabávač, herec a moderátor Peťo Seleš, ktorý v spoločenskej sále vytvoril skutočne skvelú atmosféru. Atmosféra je úžasná, od rána je to nabité energiou a ja si myslím, že sa to všetkým páči. Súťažiacich hodnotila odborná porota. Všetci podali naozaj skvelé výkony. Vybrať víťaza snáď ani možné nebolo a preto vyhral každý jeden z nich. Odbornú porotu tvoria naozaj odborníci
Je tu pán Švárc, som veľmi rada, že taký pán, ktorý sa vyzná v spoločenskom tanci a je medzinárodným rozhodcom na medzinárodných tanečných súťažiach, prijal naše pozvanie a prišiel nesúťažiť, ale hodnotiť. Je tu pán Lipták, odborník na folklór a máme tu aj členov z odboru sociálnych vecí a zdravotníctva a oni sú ako taká nezávislá porota. Jedným zo sponzorov podujatia bolo aj mesto Rožňava, ktoré pre túto súťaž poskytlo priestory zdarma. Všetci pevne veríme a držíme palce ku tomu, aby sa podobné akcie konali častejšie, keďže majú obrovský význam pre celú spoločnosť. Táto akcia je zorganizovaná za finančnej podpory Ministerstva kultúry a pokiaľ sa nám podarí znova napísať projekt a Ministerstvo kultúry nás podporí, rozhodne budeme pokračovať aj v budúci rok. Poslanci na svojom rokovaní odsúhlasili aj rekonštrukciu Rožňavského kúpaliska. Tá má prebehnúť v niekoľkých etapách. Prvou z nich je úprava dna bazéna a lepší systém cirkulácie bazénovej vody. Ako sa píše v technickej správe, predmetom riešenia architektonickej štúdie je úprava dna a povrchu plaveckého bazéna, zmena jeho celkovej hĺbky a úprava a doplnenie bazénovej technológie, zmena systému cirkulácie bazénovej vody. Kompletná rekonštrukcia kúpaliska má stáť takmer 1,5 milióna eur. Pribudli by dva rúrové tobogány a zanikla by skokanská veža. Rekonštrukciou majú prejsť aj detské bazény a vytvoriť sa má detský vodný svet so šmýkľavkami, chrliččami vody, hríbikom či vodným ježkom. Momentálne má teda samospráva vyhlásiť verejné obstarávanie na vypracovanie projektovej dokumentácie na realizáciu prác. Rekonštrukcia letného kúpaliska v Rožňave, prvá etapa a následnú realizáciu podľa vypracovanej projektovej dokumentácie. Zverejnenie zámeru priameho predaja pozemku mesta. Až 70 nových pracovných miest má v našom meste vzniknúť výstavbou novej predajne spoločnosti Mercury Market. Spoločnosť chce odkúpiť mestský pozemok s rozlohou 215 metrov štvorcových, ktoré potrebujú na výstavbu. Poslanci predaj pozemku schválili za sumu 30 eur za meter štvorcový. Predajňa má stať na hlavnom ťahu v smere do Košíc, a to v blízkosti kasární. Výstavba predajne Rožňavčanov rozdelila na dva tábory. Jedni sa z novej predajne tešia, iní sú zasa rázne proti, keďže tvrdia, že to položí malých mestských podnikateľov. Šansóny a iné piesne. S takouto skladbou precestuje Richard Müller spolu s hostiami Michaelom Kocábom a Ondřejom Soukopom celé Slovensko a Česko a nevynechali ani Rožňavu. Koncertný program pozostával zo šansónových piesní z autorskej dielne Habka Horáček s tematicky nosným albumom V penziónu Sviet, na ktorom v roku 1988 exceloval okrem iných interpretov Richard Müller aj Michael Kocáb. V programe zazneli menej hrávané piesne z diskografie Richarda Müllera, ako aj overené hity v skvelých aranžmánoch špičkovej sprievodnej skupiny. Diváci boli opäť nadšení. Divadlo Actores opäť ukázalo, že vie hostiť aj hviezdy takého formátu, ako je geniálny Richard Müller. Toto je záver nášho magazínu, my však nekončíme. Pokračujeme športom a maďarským magazínom, po ktorých určite nevynechajte ani Magazín Plus. Ja sa na vás s novými reportážami teším opäť o týždeň. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.